Stále počúvame o údajnej suverénnej zahraničnej politike Slovenskej republiky. Ale úprimne sa musím opýtať našej vlády, že v čom sa táto suverénna politika prejavuje. Len pred pár dňami Slovensko totižto podporilo už 14. balík sankcií Európskej únie namierených proti Rusku. O legalite a legitimite týchto sankcií pomlčím. Mám žiaľ dojem, že naša zahraničná politika sa ničím nelíši od politiky predošlých vlád a avizovaná štandardizácia vzťahov s Ruskom je len prázdnym pojmom. Áno, proamerická politika aj v súčasnom ministerstve zahraničných vecí je viac než viditeľná. V tomto kontexte musím spomenúť aj to, že je pre mňa nepochopiteľné rozhodnutie ministra zahraničných vecí zúčastniť sa tzv. Mierovej konferencii vo Švajčiarsku, na ktorú, pripomínam, nebola pozvaná Ruská federácia. To znamená jeden z aktérov vojenského konfliktu. Je dôležité sa pýtať, aký význam mala konferencia, na ktorej si prehrávajúca ukrajinská strana diktovala svoje podmienky a nereálne predstavy. A z akého zvráteného dôvodu sa slovenský minister zahraničných vecí rozhodol podpísať záverečný dokument tejto konferencie, ktorý nejakým pozitívnym spôsobom neprispel k otázke nastolenia mieru. Ak by pán minister postupoval ako tie štáty, ktoré sa síce tejto konferencie tiež zúčastnili, ale na rozdiel od nás svoj podpis pod záverečné komuniké nedali, tak v takom prípade by sa slovám o suverénnej zahraničnej politike dalo možno veriť. Ale naša diplomácia prevedla pravý opak a tak sa Slovensko zúčastnilo divadla, ktoré legitimizuje pozíciu Zelenského, ktorému vypršal mandát prezidenta. Diplomácia je aj od toho, aby si vytvorila cestu z bodu A do bodu B a vytvorila si priestor na rokovanie. Podpisom slovenská strana si túto cestu zahatila. Do toho prišla informácia, že Slovensko spolu s Rumunskom a Poľskom majú vytvoriť akýsi logistický úzol pre dodávanie zbraní Ukrajine. Pýtam sa vlády, to myslíte vážne? Toto sme mali rozumieť pod heslom Za mier v Európe, ktoré na nás kričalo zo všetkých vašich billboardov pred voľbami do Národnej rady? Čím sa vlastne otázka bezpečnosti odlišujete od tej predložšej vlády? Tieto rozdiely sa nebezpečne rýchlo stierajú. A toto nie je dobré. Toto ľudia neočakávajú. A čerešničkou na torte je rozhodnutie nového prezidenta Pellegriniho, že zobchoduje podporu novému šéfovi Severoatlantickej aliancie za zapožičanie protivzdušnej obrany. Viete však, čo si za jeho podporu vyjednalo Maďarsko? Úplné dištancovanie sa od operácií Severoatlantickej aliancie smerom k ukrajinskému konfliktu. To len na porovnanie. Je veľmi trápne, keď my musíme vyjednávať a zobchodovať pozíciu s ochranou protivzdušnej obrany Slovenskej republiky. Vážení vládni predstavitelia, vaše kroky zrádzajú dôveru občanov, preto vás prosím, otočte kormidlo a nerobte takéto banálne chyby, ktoré z nás všetkých môžu výjsť poriadne draho. A ešte späť k tomu obchodu nového prezidenta Pellegriniho s podporou bývalého premiéra Rutteho na pozíciu generálneho tajomníka Severoatlantickej aliancie. My sme museli otvoriť náruč a obchodovať a ukázať, že nemáme vlastné kapacity na ochranu územnej celistvosti Slovenskej republiky, vzdušného priestoru Slovenskej republiky a nevieme v prípade nejakého nebezpečenstva reálne a efektívne zasiahnuť. A tu vyvstáva otázka, že áno, vyjednávajme také pozície, aby Slovensko sa cítilo bezpečne, aby ľudia sa cítili bezpečne, ale nezabúdajme na to, že niekto túto situáciu spôsobil. A preto sa k nej vráťme a hľadajme toho, kto je vinníkom takého postupu súčasného prezidenta Slovenskej republiky a samozrejme aj vlády Slovenskej republiky. Lebo vždy musia byť je začiatok a koniec. Ten začiatok niekto spôsobil. Preto sa k tomu vráťme a nenechávajme čakať občanov na odpovede, kto spôsobil zníženie kapacít Slovenskej republiky, kto spôsobil, že nemáme protivzdušnú obranu, kto spôsobil, že nemáme vzdušné sily, respektíve vojenské letectvo. Toto sú vážne otázky, ktorými sa je potrebné do budúcnosti zaoberať.